naša hra je tvrdá vaša, jemná ako balet. Náš tým palí na bránu, iba bomby. Bránkar je pomaly, vyzerá ako zombie. Leve král zvierat, ideme vyhrať. Nepoznáme strach, majstri na korčuliach, čo strela to... Myslím si, že tí ľudia si na to zvykli, radi chodia pozrieť ten hokej a popri tom, jak pozbudzujú tých svojich chlapcov z Popradu, tak prídu aj na nás a je to cítiť, že tí ľudia tým žijú a aj keď napríklad tento rok tie výsledky nie sú úplne také, ako sme si predstavovali, tak tí ľudia sú stále tu na štadióne, prídu nás podporiť a aj pomimo proste, keď je vidieť, že majú o to záujem a hlavne asi ich láka tá atmosféra, možno trošku iný hokej, aký boli zvyknutí a proste sa prídu pozrieť, možno nie je to vždycky, že sa prídu pozrieť len na nás, určite sú tu zaujímavé mužstvá z Ruska, zaujímaví hráči, takže sa prídu pozrieť na to a hovorím, zatiaľ som veľmi cennovo prekvapený a v podstate aj nezáleží nejak na výsledku a vždycky prídu podporiť, takže to je super. Ja si myslím, že myšlienka tohto pubu je veľmi dobrá a je to tu veľmi dobre spravené, veľmi vkusne. Ja som tu bol aj na to otvorenie, je to tu pekne spravené, že nie je to len o tom jedle, nie je to len o tom pití alebo len tak sa stretnúť, ale je tu všeličo sa dá pozrieť, sú tu všelijaké dresy, sú tu všelijaké fotky a proste to automaticky to vytvorí takú atmosféru, že to je príjemná atmosféra prísť s kamarátmi, pozrieť si hokej, porozprávať sa o hokeji, takže ja si myslím, že takáto myšlienka je veľmi dobrá. Ahoj, som Braňo Mezej, hráč HC Lev a všetkých vás pozývam do našej klubovej reštaurácie.